Ahojte, ja som Vicky a vítam vás na našom kanáli Ako so psom. Dnes je tu so mnou Vicky, pretože ste mali na ňu kopec otázok a ja sa teraz pokúsim na ne odpovedať. Kedy sa narodila? Koľko váži a aká je veľká? Váži okolo 12 kg a je veľká, namerali ju na viac ako 48 cm, čo znamená, že už ide ako keby do šprinterov, ale neviem koľko presne meria. Z akej chovateľskej stanice je Vici? Vici je z chovateľskej stanice Fierce Fireball z Maďarska. Prečo si vybrala z druhu práve ju? Ja som dostala na výber ako keby z dve šteniatka. Jedno bolo Blue Brindle a Vici bola Dark Brindle s bielou. A keď som ich videla, tak už podľa fotky mi bolo jasné, že to bude Vici. Ale predsa som sa na ne išla pozrieť a aj keď som ju zbadala naživo, tak to bolo hneď jasné. Podľa čoho dostala také meno? Ona dostala meno Vici kvôli citátu Veni Vidi Vici. Ako sa volá v papieroch? Mala aj nejakých súrodencov? V papieroch sa volá Fierce Fireball Charlie's Angel, niečo v preklade ako divoká ohnivá gula Charlieho aniel, keď budem taká úplne doslovná. A súrodencov mala 8, čiže bola z 9 šteniatok a ona bola narodená ako prvá. Ako ju baví dog dancing? Ako ťa baví dog dancing? No, ako kedy? Ja si myslím, že ju to baví, respektíve snažím sa, aby bavilo všetko, čo robí so mnou, alebo čo súvisí so mnou, takže tak, však je to sranda, niekedy. Niekedy si budem zoši vidieť. Prečo si vybrala práve toto plemeno? Tam je veľmi veľa dôvodov, prečo som si také plemeno vybrala. Prvý dôvod bol, že je krátkosrsté, druhý dôvod bol, že sa mi naozaj páčia chrty a veľmi som chcela chrta, ale nechcela som moc veľkého ani moc malého a ten výped je naozaj taký stred. Tretí dôvodom je, že vedela som, že to bude výzva pre mňa ako trénera. A piatý dôvod je, že si myslím, že takouto stavou tela majú veľmi veľké predpoklady na rôzne atletické športy. A to sa mi neskutočne páči, pretože mám rada, keď je pes schopný fyzicky pracovať. Prečo práve toto plemeno a čím to všetko začalo? Začalo to tým, že všetci hovorili, aká je Klesi šikovná a že to je tým, že je to borderka, že borderky sú všeobecne šikovné a mne to celkom akože tak vadilo a povedala som si, že nie. Podľa mňa to dokáže každý pes, naučiť sa kopec trikov a spolupracovať s človekom. A preto som si aj hlavne po chrtovi, pretože sa o nich všeobecne hovorí, že sú to hlúpe plemená. Prepáč, ja viem. Čím to všetko začalo? Začalo to tým, že som napísala kamarátke, pretože som vedela, že má výpeta a že chcela s ním robiť tiež niečo inšie ako ten coursing a dostihy. Tak som sa jej spýtala, že aké je chovateľskej stanice a hneď v ten deň som ešte napísala tej chovateľke a chovateľka mi akorát povedala, že no, pred 2 týždňami som nakryla svoju fenečku, takže budú šteniatka a ja už som bola presvedčená, že to bude šteniatko od nej a z toho vrhu. Akú má povahu? No, Vici má povahu veľmi jemnú, takú ňuňu. Ona je proste princeznička. Keď cíti nejaký diskomfort, tak je zlé. Keď je smedná, keď je hladná, keď je zima, proste všetko je zlé. Ale inak je to najlepší spoločník, akého som kedy mala. A veľmi rada sa ľutuje. Ako má výped povahu? Výped má... To sa nedá asi povedať. Každý pes je individuálny aj v rámci plemena. Akurát Vici je taká príliš jemnúčka, takže neviem, ako sú na tom ostatní výpeti, alebo všeobecne si to nedovolím tvrdiť. Komu by si ho odporúčila a komu nie? Skôr by som začala tým, komu by som ho neodporúčila. Neodporúčila by som ho ľuďom, ktorí nemajú trpezlivosť a ktorým naozaj chýba snaha robiť niečo dôsledne a dôkladne. A všetci hovoria síce, že výped je náročný na pohyb, ale vôbec tomu tak nie je. Vici skrátka dokáže prespať a preležať aj celý týždeň v kuse. Ako reaguje, keď vidí niečo, čo chce, ale ty by si jej to nedala? No záleží hlavne od toho, že čo to asi je, ale myslím, že sa správa normálne asi ako každý iný pes, ktorý niečo chce. Až na to, že my máme spolu takú dohodu, že pokiaľ niečo nájde a prinesie mi to, tak sa s ňou o to veľmi rada podelím. Aj keď je to nejaký suchý rožok alebo nejaké jedlo, ktoré vonku nájde. Ako ste sa pripravovali na kanisterapiu? Na kanisterapiu sme sa nepripravovali. Však to sa nám proste zapáčilo a skúsili sme to a ide to. Deti má veľmi rada, naozaj má ich rada, proste chodí za nimi, fascinuje ju to a je to pre mňa také zaujímavé. Ako sa znáša s inými psami?
nevyhľadáva ich spoločnosť, ale je s nimi v pohode. Koľkokrát ju venčíš? Aj Viči chodí so mnou, všade možne, takže vždy, keď je príležitosť, tak si cvrkne alebo sa vyvenčí sama, takže je to zase individuálne. Má papiere? Áno, má papiere. Koľko vie triko povelov? Úprimne som to fakt nepočítala. Je to asi o niečo menej ako Klejsi, ale nie je ich málo. Ktorý trik má najradšej a ktorý zase nie? Myslím si, že najradšej má točky, alebo také nejaké srandovné veci a výskoky, ju veľmi bavia skoky a preskoky, a ktorý zase nie. Nemá rada moc pomalé a nudné cviky, pri ktorých musí napríklad dlho pracovať, napríklad chôdza pri nohe, alebo... Myslím, že to bola jasná odpoveď. Skúšali ste Canicross? Canicross sme neskúšali a ani ho asi skúšať nebudeme. Čo na nej milujem? Milujem na nej asi všetko. To, ako vyzerá, to, ako sa tvári, to, ako sa správa, to, aká je. A čo na nej nemám rada, je asi to, že sa dokáže zaseknúť. A keď sa zasekne, tak je s ňou naozaj veľmi ťažké pohnúť. Skúšala si s ňou aj coursing, alebo iba rovinové dostihy na ovále. Viči je hlavne na coursingu. Ona pochádza z coursingovej línie, takže vždy som rátala s tým, že sa s ňou budem venovať coursingu, aj keď iba pre radosť. A boli sme aj na dostihoch, ale viacej jej sadol ten coursing, jednoznačne. Chodíš s ňou aj na súťaže? Áno, jasne, chodím s ňou na súťaže, momentálne sme súťažili v coursingu, takže úplne najviac jej bavil tento rok, dokonca sa stala vicemajsterkou Európy, takže asi aj celkom úspešne. Je tu otázka. Keď si bola šteniatko, či si chodila na výcvik? Nie, nechodila na výcvik. Myslím si, že je to úplne zbytočné chodiť na hromadný výcvik. Keď už idete na ten individuálny, tak je to niečo úplne iné, pretože sa dokážu naozaj 100% venovať. Aká bola stará, keď si ju naučila prvý povel? Nie, to si nepamätám, vážne. Už hneď prvý týždeň som sa s ňou síce snažila pracovať, ale skôr to boli motivačné hry a motivačné cvičenia, aby sa dokázala sústrediť, aby ju bavila spolupráca so mnou, takže sme sa iba hrali, ale prvý trik, kedy som ju naučila, si vážne nepamätám. Čo si ju učila ako prvé? Viči? Jednoznačne privolačku. Proste je to chrd a privolačka je úplný základ pri každom slovi. Aká je obľúbená hračka? Idem ju pohľadať. Toto je jej obľúbená hračka. Momentálne vedie najviac, je to huňaté, mekučké, je to fluffy a to proste zbožňuje. Má rada ľudí? Áno, má rada ľudí, hlavne ktorých už pozná, respektíve ktorí sú moji kamaráti, alebo keď vidí, že ja s nimi nemám problém, tak ani ona s nimi nemá problém. Má rada vodu? Má rada vodu iba keď je teplo. To znamená, že keď je v lete cez 30 stupňov, tak až vtedy vlezie do vody a dokonca do nej veľmi rada skáče, ale inak vodu nemá rada. Má rada sneh? Spáva v posteli alebo v pelechu? Sneh nemá rada. Naozaj ho nemá rada, pretože je mokrý, studený, vlhký a nerobí jej to dobre a ona je strašne citlivá a fajnová, takže nie, sneh nie. A či spáva v posteli alebo v pelechu? Spáva aj, ale úplne najradšej spáva v posteli, prikrytá perinou. A má taký špeciálny pelech, taký jaskyňový, že do neho dokáže vliesť a zakúkli sa ako keby. Najobľúbenejšie hračky panovské aktivity. No, hračka samozrejme táto a všetko chlpaté, mäkké a také všelijaké. Pamovský, najlepšie nejaké mekučké, ideálne mäsové a aktivity jednoznačne beh alebo naháňanie niečoho. Ako dlho ju venčím? No to záleží hlavne od počasia a od toho, ako sa cíti, alebo ako mám čas. Niekedy stiahnem krátke cik pauzy, keď je vonku hnusne, tak zase len cik pauzy. Máme potom vyhradené dni alebo čas, keď ideme naozaj na dlhú turistiku. Cestovala niekedy lietadlom? Nie, lebo ak by som cestovala v lietadle, tak by nemohla by som ju na palube a to ja zastanca toho nie som. Krmíte barfom? Barfom by som to nenazvala, ale akurát sme prešli na granule, krmím Platinum, pretože nestíham im variť, nestíham im pripravovať jesť a toto je na mne naozaj najjednoduchšie a som veľmi spokojná, naozaj. Tak dúfam, že ste sa dozvedeli dostatočné odpovede na svoje otázky a tešíme sa na vás v ďalšom videu. Viči, pozdravíme ich? Zajo. Poď Zajo. Zajo. Ešte Zajo. Šiky.